srdcom prehlásim, ti dobrý si. Dlhšie v mojom srdci je taký sen vidieť Božiu premenu v tomto národe. A verím tomu, že jeden z nástrojov, ako by to Boh chcel priniesť na Slovensku, je presne cez to hnutie prebudenia premeny. A to, že každý jeden veriaci sa nechá zmeniť Božím kráľovstvom. A proste Ježišom sa nechá premeniť. A keď sa nechá premeniť, toto premena pôjde od neho k jeho rodine, do inštitúcií, kde je, či je to škola, či je to práca, či je to možno nejaké hobby, možno domov dôchodcov, čokoľvek. A tak to pôjde ďalej do miest, do dedín a do národa, celého národa a ďalších národov.